Dobré ráno. Čaute ľudia, ja vás vítam nového videa. A tentokrát to bude vlog s Halinkou, ako ste si podľa názvu mohli všimnúť. A vlastne príde zajtra. Dneska idem začať chystať nejaké veci. Chcem prichystať proste nejaký darček, jej chcem dať a chcem pristať takú malú, čo to je? Také malé prekvapenie. A mega lesná, tiež máš mega. Takže kráčam na autobus do mesta, kde kúpim vlastne tú tekutú farbu na textil a ešte nejaké darčeky, prevaly a ešte niečo ako to prekvapenie, čo bude mať na mojom krásnom stole. A dáme vedieť, keď budem v meste, že ja už som v meste a ideme do Demra. Vystúpila som na zastávku skôr, pretože sa mi chcelo. Pohodka. Takže už som doma. Updateík, som vonka s Wolfom a už mám nakúpené, zbalené a ešte robím mikinu, ktorú budem mať za chvíľu dokončenú. Ešte ju farbím farbou na textil. Kráčame si tu s Daisinkou a musím dokončiť tú mikinu ešte. Vyberiem koláč z rúry, ktorý som dala piec predtým, než som šla von a to asi tak všetko. Čaute, ďalší deň, je 8:45 a ja mám umyté vlasy a som sa osprachovala. A toto je môj krásny fitík. Ten crop top, neviem, či si úplne dám, ale nevadí. No, takže musím počítať. Za 2 hodiny a 15 minút príde Vali, mega sa teší. No. Už mám skoro všetko prichystané, ešte chcem na tom stole niečo spraviť, ale to fakt neviem ako, pretože som strašne lenivá. Ale mám to zatiaľ takto. Proste to má všetky tie veci, darčeky a na tom stole ešte niečo spravím. Ešte neviem čo, ale niečo určite. Takže to bude každú chvíľu a ja už idem na spanicu. Mega sa mi teším, mega. Počkajte, cesta. No, ale proste ona tu už bude. Proste za 5 minút, no 5 minút asi nie, za 10 minút ju vidí, normálne tu bude stať. Kamo, už prišiel je vláček. Ona je tu. Ona je tu. Ja neviem kde. Kamo, ja sa bojím. Zvedová, keď ja vidie. Kamo, ona je tu. Ona prišla. Ona prišla. Kamo. Vlogisek! Michal, to má prepojišťovničky, jak sa bola. No poď, ideme unboxing. Sit down. Mikinu, ako vážne. Áno, ale počkaj, čo je na nej? Ja sa bojím. Anna, ty? To som trošku posrala, ja som to farbila farbou na textil a rúžom. Čo ty uchylák? Ty uchylák spotený, poďme preč. Ty uchylák. To nepoznáš? Poznám práve, že... Čo pes? To je milé, že? To je crazy. Kamo, to vypadá, že pôvodný nás. To sa mi dá tu rovná cesta, dá iba popozno. Jídlo! Dinosauriky, to som si chcela zobrať aj ja, ale vieš, čo by som... Ja milujem dinosauriky. Že hej, tieto sú najlepšie. To je podančí. Prelek arašídy. To je nejaká čokoláda. O, hroznový cukrík, áno, hej. Cukrík. Cukrík. Macky. To potrebuješ proste životu. Áno. Á, svrdím na chrbáčik. To mám aj ja. Oooo. Jozis. Mečík. Mečík. Kamo, prečo ja som ti nevzala toľko? Nevzala. Oj. Oj, smrdí. Ale to je... Ja viem, že to strašne smrdí, som si k tomu šúkala. Ja som to len videla. Presne. Nie, ja som to len videla, to som si brala. Hroznový cukrík 2. Teda, že nie? Tak 3. Asi. Matematika. Oj. To máš so mnou. To není topik, ale ty nosíš také sračky možno. Ale nie.
Ďakujem. Máš tam inak... To je taká... Ja viem, čo to je. Je to úplne krásne. Nepozeraj si tú cenu. Pekné. Áno, sincaj. Pekné. 120 korún na... Tak to je také, neviem. Akože 4,50 €. Kamo milujú Sour Patch Kids, třeba strašne. To je bezlaktózové, ja som to pozerala, máš to zozadu napísané. Jo. Je to prostě bezlaktózové, můžeš to Já tady jenom vidím, že je to jako, no jakoby je to vegan, takže jakoby když je něco vegan, tak teoreticky tak je to jakoby automaticky bez laktózy. To som to kúpila, ja neviem, jestli to videla, mne to páčilo. Hej, to používam. Hej, to používam. Áno. Hej, klik. Děkuji. To je všetko. Moje bombony. Takže ja to budem skladať. A pôjdem ťa umačkať. Ja som si nekúpila tiež toto. Ja som to nevedala. Ja dostrčím sestřetím. Aj tak si. Hej, ja mám málo mikin, děkuju. Ja som sa, jak ty úplne včera něco s těma barvičkama, no tak to som dosrala. A ja, že teda čo ona maluje. Ja som tu mikinu potrebovala nejak namaľovať. Ideme do testíčka. Filujeme to. Sme v priekope. Neviem, kam kráčame. Do Teska. To je jedno. Ideme cez Riť, ale nevadí. Nejdeme rovno do Teska. My sa musíme prejsť cez hory doly. Aj sme sa tam dostali. Áno. No a zajtra máme v pláne ísť do Energylandie. Těším se. Ano. Kdybyste mě už nikdy nikdo neviděl, tak tady tato paní za to může, jo? Nikdy. Mami, měla jsem tě ráda. Som nasrata. Išla som do p***ovne. Chcela som zobrať valinku. A ten zatvorené. Špatný, fakt. Začína pršať. Sere ma to. A čajovňa je zatvorená. Takže choďte sa všetci, čo? Zabiť. Môžeme tak pozvať na horúcu čokoládu, ktorú nemôže. Na stanicu. Takže môžem kúpiť čo? Nič. Takže akože... Budeme mať pizzu. No, akože super, bez síra, kámo. Ale sere ma to, akože čo sa opovažuje zatvárať. Máš k tomu... Ja si nevyjadrujem radšej. Presne. Ten debil proste to tam má napísané k nič. Predajňa bude zatvorená proste mesiac. No, a to nevadí. Zajtra už máme krásny programík. Pôjdeme do Energylandie. Kde auto? A mám som dobrý. No, zajtra ideme do Energylandie a Valinka sa už veľmi teší, že hej. Ja strašne. Takže tak. Nasratá som, ale čo už som.
ty honem! Počkej. No ty! Dělej! Valinka, kde sme? V Energylandy a už ten vstup se mi velice nelíbí, bych chtěla říct, jo, protože Natálka mi řekla, že na tohle nejpůjdem, ale jak jí znám, tak mě bez tak za to zatáhne a já jsem si dala slib, že půjdu na všechno, na co půjde ona. Takže pokud byste mě po dnešku už nikdo neviděl, tak víte, kde jsem vypustila duši. Mami, měla jsem tě ráda. A já. Ale nie, ale hej. Na hotel a ideme hľadať našu izbu. Hľadáme autíčko. Where is our autíčko? Našla som autíčko. Máme autíčko. Zaucha, ogonky, SMS. Dopápali sme. No to dobrý. Áno, ňam. Ideme do večierky. Toto môžem. Čo môžeš, Valinka? Ja som si myslela, že môžem toto, ale ono je to milk chocolate, takže nie. On to vyzeralo ako horká čokoláda. A toto môžem. To je horká čokoláda, toto môžem jesť. Bomba. Tu bývame. V tomto. Je to paneláčik, ale je to tam pekné. Takže tak. Dobre, mám okuliare. Bomba. Ideme? Yes! Sme na pumpičke a za hodinu sme doma. Koň, morský koník. To je tak. Mohla by se morský koník dopít. Viem, záchodík ideme cikať. Ale ne. Pekné kvety, ale nie. To je morský koník. Ja viem, ale to tak vyzerá. Víte? Ja že čo?
Sme doma, konečne. A bojím sa. Nie. Ale nie. Pozeráme Oteckou, ten najlepší seriál na svete. Presne, milujeme slovenské seriály. Milujeme. Pomoc. Dobrú. Nesvít mi do ksichta, prosím. Černoči. Sme v kampičku. Ideme do DMky a ideme nakupovať. Neviem čo, ale ideme. Ideme nakupovať. Áno. Ja vám ešte niečo natočím, možno. Techmeniku, ja som debil. Decathlone. Domkov. Je to úplne super. Kúpila som si topánky, ale tie ukážem až potom. A mám ruksak, ktorý asi nevidno, ale to nevadí, čo si kúpila ty. Robíme hauli, keď prídeme domov. A šňupací prašek na spačku. Ten som si nekúpila. To nevadí. No, takže my urobíme haulík. Minula som 1 000 000 eur, ale to už o tom potom doma. Iba 47. Ja veľa. Ja to idem potom prepočítať. Zabudla som natočiť haulík. Nevadí. Ja ho dotočím. Možno. Nič nesľubujem, ale možno áno. A sme zase v tulipe. Ako sa to stalo, neviem. Ja musím nahrávať, aj keď není dobrý nápad nahrávať. Prísny zákaz vstupu. Počkaj, mi to môže fitnúť tadiaľto možno. Kam? Zistila som, že sa tadiaľto dostať na flyfit nemôžeme. One eternity later. Yes! Sme to dali! My sme tu! Asi sme... Podľa mňa sme tadiaľ akože moc nemali ísť, ale... Ne. Podľa mňa dáme, že ty tak nás Ja musím tak grgnúť, nevyšlo. My to dali, to musím predýchať. Sme na flyfite za 10 minút. Nie, za 10, za 5. Už sme tu, takže je to už celkom fajné. Ale to, že bol zavretý slimak, to už fajné fakt není. To má nejaké zábery z tréningu, možno. Ak sa mi bude chcieť natáčať niečo na tréningu. Pretože môj tréning vyzerá tak, že kričím, zjapem, naťahujem sa, cvičím a točím sa. Všetko, čo robím. Málo kedy sa učím niečo nové, pretože... Budu koukať. Áno, bude na mobile, podľa mňa zase ako inak. Áno. Ja ti ho zabalím. Zabalím ti ho. Áno. Ne. Zabavím. To je môj osobný majetek, to nesmíš. Umrem. A ten haulík, akože neviem, či bude, ale určite. Možno. Som po tréningu. Po tréningu, to nebol tréning. A to jedno. Som po flyfite. Môžem robiť ten krásny haulík. Hurá. Ja tam bylo to zajímavé vidět. Polovicu veci nevidela, ale nevadí. Ale jo. Já jsem držela mobil, ale koukala jsem se na tebe. Akože takto. Polovicu veci nemám. Ale kúpila som si topánky. To vás veľmi zaujíma, ktoré akože možno, akože ukážem vám ich, ale asi zajtra, keď ich budeme na nohách, pretože som lenivá ísť cez tú chodbu až pre ne. Takže ja vám ich proste ukážem iba takto. Ale proste sú to nejaké, určite. Proste sú to od Disička. A akože neviem, či to bude úplne vidieť, ale sú proste takéto obyčajné biele. A to logo proste DC je tam zeleným. To je úplná bomba. A idem prvá ja, pretože Vaďka má toho strašne veľa. No. Ironicky. Kúpila som si, že vložky do topánok, ktoré tu nie sú. Pretože mne tak voňajú nohy, že z toho sa proste všetci idú posrať, keď sa vyzujem. Takže som si kúpila nejaké proste voňavé vložky od topánok. Voní to jak takový ten stromeček do auta, co si tam zavěsíš, takový ten peppermint. Nevadí. Nesmrdí to? Nesmrdí. No, potom si kúpila nejaké zľavnené náušnice, proste za 4 €.
A je ich tam asi 20 000, neviem, či to je vidno, ale nádhera, milión vecí tam je. Ja neviem, dneska som mala hadíkov, pretože vlastne neviem prečo, ale to je no. Potom, tu mám ďalšie náušnice, pretože ja mám veľmi rada náušnice. To sú nejaké proste letné. Končí leto. Nevadí. No a je ich tu proste, neviem, tu sú proste 3 čerešničiek, tieto kruhy a nejaké random 2 bodky. Tie bodky nosiť nebudem, pretože mne sa to strašne nehodí. Môžete dať. Takže nosím. Potom som si kúpila, čo to je, ten náhrdelník alebo ten náramok, ja neviem. Náhrdelník. Ale proste moje ADHD v mojom mozgu mi hovorí, že to bude veľmi dobré na hranie. Pretože ono to je akože oddelené a ja neviem, proste môj ADHD mozog funguje, takže sa s tým budem len hrať. Hlavne cez školu, to bude sranda. Takže to. No tu mám kľúčiky. To ja ani neviem, koľko stálo. 4 €? Ja fakt neviem. A to bolo proste z kropu a sú to nejaké random kľúčiky. Je ich to asi 20 000. Každý je proste iný. A je to strašne veľké. Takže proste, keď to mám, tak to mám asi že potiaľto. A vyzerá to, kamo, ja neviem, jak z filmu, takí tí policajti, čo vždycky zaspia a majú tie kľúče na krku. To potrebujem aj ja s mojimi kľúčami, pretože dnes som chytala už šoky. Ja som debil, ja som ich zabudla skoro. No, som si kúpila random topik. Ja fakt neviem. Až za €1. Také drahé, že to svet ani nevidel. Neviem, proste stal €1, tak som si ho kúpila. To bude najviac trapný hol, pretože sa mi fakt nechce a som unavená. Dobre. Potom si kúpila, že ponožky. Proste akože Tady som ich našla ja, teba. Ja som ich nevidela. Proste Ja jo. DCčka. Aby som mala krásne ponožky do mojich krásnych topánok. Tu mám proste modré. Ale tam zelený. Mám modré, toto sú čierne a ešte mám sivé, ktoré som dneska mala. Takže tie vám fakt špinavé neukážem. Že on to je asi jedno, ale proste mám ešte sivé. Potom ideme do tejto krásnej tašničky, ktorú budem mať akože do školy, pretože... Emergency bag. No, také niečo. Lebo proste nechcem tam pohádzať po taške, to je jedna vec. Druhá vec, ľutujem, že som to nemala minulý rok. Takže mám tu, že vlhčené utierky, alebo ja neviem, čo to je. To sú nejaké vlhčené, dezinfekčné vlhčené utierky. Vlhčené, dezinfekčné, vlhčené utierky. To som zabila. Nevadí. Proste toto. A neviem, proste je to nejaké antibakteriálne. Nevadí proste, keď budem chytať tých hnusných zasranov a tie hnusné zasrané lavice, zíde sa. No, potom tu mám plameniakové vreckovky. Proste sa mi to páčilo, že je to plameniak. Bude soplík, zíde sa. Potom tu mám, že deodorant. Proste random malinký deodorant. Voní? Fakt neviem. Je to nejaký senzitív, takže podľa mňa bude voňať tak, že nijak. Proste bude mať takú... A náhodou. On to vonia... To voní jak detský olej na prdel. No však, lebo je to senzitív, takže... Stelka. No, dobre, potom ďalej, tu mám korektor. Proste to je môj obľúbený korektor, ktorý mám akože už druhý. Pretože akože ten môj, mám svoj a toto proste budem mať do školy, keď si ho zabudnem, alebo tak. Proste akože, chápeme sa. Zíde sa, tak. Takže tak. Čo tu mám ďalšie? Mám tu krémik na ruky. Ktorý ja neviem, ako vonia. Nevadí. Ideme to skúsiť. Vyzerá to ako taká kakanička. Vonia to ako taký ten úplne najviac random krémik, ktorý kúpite hoci kde. Vlastne akože on to je hociaký krémik, ktorý kúpite hoci kde. Ale je to úplne tak proste klasický krém. Proste úplne také, ja neviem, jak to mám povedať, proste neutrálny krém. Troška mám akože cítiť tú aloe veru, ale fakt iba trošku. Neviem, je to proste, je to také čisté, ako proste ten deodorant, ja neviem, proste ten deodorant a toto vonia proste tak čisto. Proste tak, ako vonia čistota. No, dobre. Potom tu mám
krémik. To je asi krémik na všetko. Ktorý vonia akože celkom pekne a nechce sa mi ho otvárať. No ja si chce čo? No takže ucíštiš to takto. A teraz som si dala krémik, takže to asi neotvorím. Otvorím. Vonia to úplne rovnako. Proste čisto. Milujeme čistú vôňu. Áno. Čisté vône sú najlepšie. Aj dav, proste ten biely dav. To je... Milujem čisté vône. Proste nemám moc rada akože také tie sladké, také... No, nevadí, dobre, ideme ďalej. Mám tu, že balzam. Neviem, nejaký nový proste Tinet. To je fakt, neviem. Ja neviem po anglicky, nechajte ma. Že to má barvu. Som debil. Fakt som povedala Tinted. Tinet. Tinet. Tak ja som dobrý debil. Nevadí. Proste pekný, tak som si ho chcela kúpiť. A má tu nejaké... Čo to má? Musím to... Musíte počkať. Dobre, prečítam... No, tak neprečítam to nejak. Proste je to balzam na pery. Wow. To vám stačí vedieť. Nič zaujímavé, proste balzam. Potom, a vlastne to je asi všetko. No asi určite. Aj tú tašku som si vlastne kúpila. A to je proste iba napísané, že my beauty is inside. V zátvorke this bag. No, dobre, proste neviem. Nejdem riešiť. Takže proste tú tašku som si tiež kúpila. A potom som si kúpila ešte žuvačky. Klasika, ktoré zožereme ešte pred školou. Kurva. Ale nevadí. Neviem, oni obsahujú nejaký serotonín. A to je vlastne akože serotonín boost tam je napísané. Takže proste mi to boostne mi to serotonín. Čo serotonín je vlastne hormón šťastia. A vlastne vtedy máte väčšiu chuť do jedla a ste šťastnejší. Droga v podstate. Se svetuješ. V podstate, áno. Se svetuješ žuvačkami a budeš mať lepšiu náladu. A vlastne akože ono to je celkom pravda, lebo serotonín vlastne obsahuje. No takto. Neobsahuje to, nie je to v alkohole, ale to zložky alkoholu proste posilňujú ten serotonín, preto ste takí drbnutí a ste úprimnejší, že máte hormón šťastia, ste uvoľnení. Ale proste to je jedno. Čo to je? Funkčná žuvačka s vitamínmi, aminokyselinami, rastlinnými extraktmi. No však extraktmi. Ja to neviem povedať. Nechajte ma. A sladidlom. Takže tu sú nejaké sladidlá. Izomalt, sorbitol. Izomalt. Nechajte ma. Čo to je? Žuvacia hmota, aromy, extrakt z Giofa ja neviem, čo to je, ja to neviem ani prečítať. To je jedno, proste tam... To je jedno, proste mi to zlepší náladu, pretože keď si dám pred písomkou, sa zíde. Posunie mi to hormón šťastia a ja tam začnem kresliť veci, ktoré by som nemala. No ty sa v podstate svetuješ žuvačkami. Také niečo. A ešte som vykopila rúbsak, ktorý fakt neviem, kde je. Vlastne som neukázala. No to je plný. Ale to nevadí. Proste taký random rúbsačik z kropu. Z kropu. Je akože celkom pekný. Ja neviem, či ho chcem do školy, ale možno hej. Možno nie, možno hej. Ja bych z nej sundala to našu. Že mne sa tiež nepáčia. Ale ono to tam je prišité, takže mám smolu. A potom si kúpila proste tepláky. S týmto tu. Locally hated. No, hovorím. No, takže tak. A sú proste strašne pekné. A tým, že tam je tá gumička, strašne dlho som chcela. Proste tepláky, kde je tá gumička. A to je asi všetko. Tieto panky vám ukážem zajtra, keď už Valinka pôjde domov. Nechám ju hovoriť. No. Môžeš. Dobrý den, takže... Rada bych řekla, že já si je koupila první, jo? Ja som ich ani nechcela. Moje maminke sa veľmi páčili. My jsme tam přišli a to bylo, že na ty tepláky, ty chci a já že
Mně se taky líbí, já si je zkusím. No takto, ja som tam prišla. Ja som tam prišla. Nie, lebo ja som chcela proste do Koropu si kúpiť ten rúbsak. Takže ja som tam proste prišla, videla som tie tepláky, proste sa mi páčili, lenže ja 20 € za ne dať nechcem. Takže ja som si povedala, že ich nechcem. Prišla som domov, moje mame sa strašne zapáčili na Bali. Tak som si ich išla kúpiť aj ja. Takže takhle, jo, že mně se líbily taky, ale oni je tam měli ještě v šedý, ale ne, tady je jakože na tom napsaný, že locally hated a na těch šedých bylo napsáno, že family disappointment. Nevím jak vy, necítím se jako rodinné zklamání. A hlavně já bych ty tepláky potom ani nenosila, protože bych si připadala strašně pěkný. Že prostě mám na sobě tepláky, který mi říkají, že jsem rodinné zklamání, tak to mě jakože... Úplně jsem, jako nemusela jsem to, no. Na těch černých je napsaný, že mě všichni v okolí nesnášejí aspoň, ale... Lepší než... U mňa to je pravda. U mě ne, protože já sice žiju jakoby tam, kde žiju, tak tam žiju celý svůj život, ale kromě lidí ze školy, jakoby všichni mě znají od vidění, ale nikdo mě nezná, jakože nezná. Jakože podle mě ani nevědí, jak se jmenuju, nebo tak prostě jenom ví, že tam jakoby existuju. No to je jedno. Prostě jsme s Natálkou matching, hej. Já jsem si je koupila první a pak jsme do toho obchodu šli znova. Ano. Protože tato paní je potřebovala taky. Ja som ich nepotrebovala. Nevadí. Nepotřebovala, ale prostě je máme a jsou hezký. A jelikož jedny tepláky jsou málo, tak mám ještě druhý. A ty jsou pro změnu šedý, protože já mám nějakou obsesi s šedejma teplákama, nevím proč. Jsou strašně příjemný. Trošku můj materiál je ručník, ale to nevadí. Je to příjemný. A mám na sobě 98. Chcela by som povedať, že tie tepláky, aj tie druhé tepláky sú z Kropu, aj tie moje tepláky sú z Kropu. Môj krásny crop topik je z New Yorku a tie ponožky sú z CCčka. Môžeš pokračovať. Ano. Jakože tady ty tepláky stály pro Čechy 600, pro ně 20. V českých to stalo prostě 500 korun a... 599, takže 600. Nie, 600. Já jsem odstřihla tu cedulku. A 500... Však to stalo rovnako jako hento. Ne, tyhle byly dražší. Aha. Počkej, tyhle stály na český 560 korun, tyhle stály 599, to vím přesně. Tady to máš v českých. Prostě tyhle stály 20 €, jo? A ty asi 25. Tyhle asi 27, protože jsem platila 47 € dohromady. To mi napsal George, když jsem platila kartou. 27. Takže 27, takže prostě asi, 599 prostě. Ale, co jsem se koukala jako na tepláky třeba v Beršce, tak ty stojí stejně a i víc a nejsou tak příjemný, takže zjistě se. A hlavně já nemám žádný jakože tepláky, které by byly nějak pohodlný, já mám ze Sinsei asi 3, ale reálně to jsou tepláky, za prvý jsou mi krátký, i když je to reálně třeba L-ko, ale prostě jsou mi krátký. A jsou strašně nepohodlný a vypadá to, že máte spíš na sobě legíny, který vám tak jako odstávají divně, takže... A ještě si koupila vodu. Pepsi Zero jsem si koupila, ale tu už jsem jak se vypila, takže tu vám tady neukážu, ale určitě vás to strašně mrzí. Protože to je samozřejmě věc, která je velice zajímavá. Zajímavé, velice zajímavé. No, jakože jestli chcete vidět obal od pití, tak to jsem si koupila Monster, byl moc dobrý. Nekúpila si ho, kúpili jej to moji rodičia. No,
A to se nemusí říkat. Blín. Ja sa veľmi ospravedlňujem za môj krásny výzor, ale som unavená, nechce sa mi spať, ale som unavená a som po tréningu a ja neviem, proste vyzerám ako debil. Nevadí. Ja taky vypadám jako debil, ale... Ja vyzerám ako väčší debil. Ne. Debil 1, debil 2. Já nejsem po tréninku, já jsem po jejím tréninku, ale... Chtěla jsem říct, že mi špatně, ale už je mi líp. No, takže tak. To asi posledné video. Potom zajtra už ráno odchádza a... Ja neviem, domů. A potom ešte neviem, či niečo natočím. Ešte vám... Môžete to počuť. Potom vám možno ešte natočím ďalší vlog z prvého dňa školy. Prvý deň školy. Prvého dňa školy. Hej, dobre. Z prvého dňa školy ale to ešte neviem. Možno. A neviem. Možno natočím, možno nie. Ale pravdepodobne áno, pretože neviem, čo budem potom točiť. Môj krásny deň vám môžem natočiť. 9 tréningov mám do týždňa. 9 tréningov. No nevadí. Teda akože mala by som mať, ak viem počítať, tak by mali byť proste 9. No, nevadí. Ale to o tom potom. Takže vám asi natočím proste prvý deň školy, potom vám možno natočím môj deň a neviem, čo ešte. Asi všetko, čo môžem točiť cez školský rok. Ešte keď tak nejaké výlety natočím a tých nebude zase až tak veľa. Takže tak. Ale cez zimu príde možno Zuzka sem na Slovensko. A tým pádem ja taky. A potom nie, lebo ja prídem za tebou. Jo. Lebo ja prídem proste, cez zimu prídem ja za ňou, keď sa vrátime, tak proste Zuzka príde možno sem. Ja dúfam, že príde možno sem na Slovensko a po zime je pekná jar. A potom je leto a talent camp. No, ale to předbíháme zase dost. Trošku. To je až za 11 měsíců nebo 10. No 11. 10 měsíců máš školu a jestli ten tábor je až v srpnu, tak 11. Takže jakoby za rok skoro. To je jedno. Prostě potom je talent camp. A potom zase škola. A potom už 9. A potom druhák. Pro mě. Já jdu do prváku. Tahle jde do 8. Čekáme peklo. 8 byla ještě v čilu. Akorát nás všichni strašili s přijímačkama. V 9 nás tím kritizovali ještě víc. Ale až na některý jsme to všichni zvládli. Ale nakonec jsme úplně všichni na střední. A já se na to těším. 6 hodín, chce spať. Nevadí. Idem na stadicu. Jež to hovorí fakt jak pridrbaná. Ja som nepila, nefajčila, ja som iba vstala. Ale, teda, idem na stanicu, odprevadím ju na vlačík a to je koniec. Mám holé ramienko. Upsík! Ovšenom taštičkami. Ja berem kufor, pretože to je jediné, čo momentálne v mojom polospánku dokážem. Meška je vlak. Chcem sa zabiť. Ja som v poho. Čo spať, ja spolahnem. Ešte som vám neukázala tieto banky, takže to vám ukážem. Idem cez cestu. No, ale proste sú to obyčajné biele disička. Jaj. A tu majú DC. A to je všetko. A momentálne mi videla asi 20 ľudí, ako si proste natáčam topánky. Nevadí! Takže ja som prihodila Valenku na vlak. Už mi odišla. A ja idem domov spať. Lebo už 6 je pre mňa veľmi skoro.
Takže tak. A vlastne už to asi ukončím. Takže som rada, že ste pozreli toto video až do konca. A či môžete dať odber, pretože som super človek. A tak. Takže ideme sa u ďalšieho videa.